Dneska vás vítám u nového videa. Dneska si ideme zahrať Zem je láva. No dobre, už tu mám nejaké itemy. Samozrejme. Nejaké kolo šťastia tu ešte nemáme. Dobre. Čo dáme? Obička! Čo kúkate na moje videa? Samozrejme. Neviem obička. V Minecrafte som si hral običko. Nešlo mi to. Sa nemôžem dotknúť červenej. Proste to nenávidím. Aj lava je tak červená, no. Typci už umierajú. Nie som prvý. Prekvapuje ma to. No, za chvíľu už je lava pri mne. A to sa mi hodne nepáči. Nie, to nezvládnem. To nestíham. To nestíham. A jak? Brá. Dobre, máme tu nejaké itemy. Bang! Báč, dáme si to zvuk. Nice. Can I have a cheeseburger, please? Nie, toto. Tu mám hamburger. Can I have a cheeseburger, please? Cheeseburger. To som si ani nevšimol. Loptu. To dá kde položím. Cí nemá zvuk. Ani cí nemá zvuk. Ja mám 95 výhier. 4. No v pohode. Trošku som to viac hral. No, ja som myslel, že som spadol. Yes! Kámo, typek spadol dole. Ja už ďalej nejdem, kámo, ďalej nejdem, zabudnite. Yes! Bro, spadol. Ty kok! Ja som potreboval tamto typku, že on zostal tam. Yes. Happy house. A to je táto sranda. Aspoň, že poznám tie mapy. Ja som bol hrozný v tom. Tu sa mi zdá, že v nejakom okne je plošinka. Dobre, s vami. Nie som si istý. Asi ne. Torpity. Loptičku je... To kto ma drgá? Torpity s vami. Počkaj, to nemôžem prežiť. Počkaj, to jak mám prežiť? Že nobody. A čo je toto? Event. 22. Dneska je 20, ne? Počkaj. 20. Nemám z toho spinčeky. Ne, ja chcem toho. Vyzerá to zaujímavé. Ja som to asi ešte nehral. To bude nová mapa. Ja sa tam dostať. Kam Champions logika. Nie, nechcem byť prvý. Akože voda by mala uhasiť lavu. Ale asi to tak to rytí. No ne. Což prdel. No, aspoň že. Nie! Ty svinie. Ja dám 100 vinov na video normálne.
To hrám do piči. Dobre. Ja som spadol. Čiže, ja som debil. Čo stojí 600 pointov? Radšej počkaj, ja si to dám preč. Takže toho... ne, oni chcú teamwork, ja som toho. Ha! Som rozhodol. To je docela ťažká. Ja idem na lampu. Bro, sú analogici. A mne sa zdá, že tu sa dá ísť nejak hore. Idem radšej tam. A my sa tam nezmestíme do ryti. Champions. GG, to neprežijem. Zahráme si na báži. Ne, to si až. A typek to prežije, kamoč. No tak s to vinou nedáme, ne? No. No možno. No to je jedno. Kámo! No tak toto som ešte nevidel, kámo. Traja bacon bojovia vedľa seba. No to vyberaj. Ja nepoznám, kam to je nová. No idem hore, radšej tu idem do ryti. Do ryti. Yes, dobre. Počkaj, tu až tak máme vést? No dúfam, že nespadne, lebo akože... Nie, 40 sekúnd. Yes! Yes. To je vysoké. Rozpadol, nehovor. Zase mi... No dobre, teraz mám aspoň teraz. Trošku neskôr. Yeah. Prosím. Tu je typka so mnou, tu už nikto iný není. Prosím. Ja som sám prežil, proste chill, guys. Asi som najlepší na servere, ja sa pozriem. Dáme Grandma's, anda. Bro, ja som pod barakom. Ja som bez na servere, kam 97. A najviac pointov. No, to je fakt, ne. Babička. Nerobinkaj. Bro, zabije typkyňu. Burkyňa prežila. O, babka sa zastavila. Banána. GG. Typek so mnou hraje, ktorý sa volá Banána. Hej, jak ide na tú loptu? Stovinu ešte dám normálne na video. Do 15 minút to možno stihneme. Dáme si toho. Ne, šípska, ma to nepoznám. Bro. Samozrejme, že ideme na loď. To je na loď. Ktorá je vyššia? To je tá druhá. To si až prdol. Sa nedostanem späť? Ja to nepoznám. Do ryti s nimi.
No, to už bolo. And the legend of the Sandman Says the Sandman can make your dreams come true. It's magic! Bro, to je hrozné. Kde sa storyboarding, to je najlepšie na svete. Ty, poď, ideme. To je best, kamo. Najlepšie je ísť prvý. No, ale dobré. To sú idejaké prekážky. Lebo oni sú dve druhy, tých 10 story. Zatiaľ som tu nemal prekážku, to bude asi ten prvý, čo som hral. To je strašne dobrá mapa. To je fakt strašne dobrá. Úplne easy mapa. Toto určite prežijem. No, počkaj. To je žiadna prekážka, alebo to už to je posledné? Ne? Je tu ešte schod. Za chvíľu to bude za mnou. No, to je posledné. Nie, počkaj! Piči. Ne! Ja budem mať 99 vinov na konci videa. Ha! Kam golf určite nechcem. Radšej si zahrám túto običku. Yes. I tak obička tiež nemám rada, ale ten golf je hrozný, to sa mi nedá. Brch, typkyňa, rybka. Ne! Máme kolo šťastia. Poď. Prečo som nič nedostal? GG, ja som nič nedostal. Poďte, ukáž Baťo. Nic. Možno som to hral, ale je to strašne ťažké. Nie, to som nehral určite. Dúfam, že to je easy typkové. Kde mám ísť? To sú schody. To som stihol ledva, som to stihol. Ideme hrať na bážu. Kam keď toto prehrajem, no to ja som fakt noob v tejto hre. To čo je za ten drak? Čo ma hituje? Po mne strieľa ten drak? Ne! Yes! Yes! Stihol som to! 99! Posledná hra, ja normálne... Nie, ja musím dať 100, musím. Toto bolo easy. Dúfam. Ne! To je hrozná mapa. Určite som minule nehlasoval. Dúfam, že ma typek pustí po sebe. Tak to ide? Typku puls, dobre. A keď ma nikto nezhodí, no to som vyhral. 44 sekúnd. Dúfam, že to kolo nebude rozbité ako minule. Nebudeme 100 videó! Poď.
100 wins. Yes. Kesto on the hill. To si môžeme ešte zahrať. Mám dobrú náladu. Nečakanie, keď som dal 100 winov. Tu podľa mňa bude najvyššie. A keď nie, no to som na stranu. No to je v pohode. Ešte táto volá aj brojky nespadla. Da voďom. A to kde som kúkol? Že skáče na tomto. Ona ide na vlajku. Počkaj. Chcem zhodiť? Kámo, jak odskočila! Ha! To sa späť nedostaneš. No, to je jedno. Vôbec nevadí, ja sa zatočím. Zase sa mi to bolo. Ale to vôbec nevadí. Lebo končíme. 3, 2, 1, Nie.